Dokonalý úsmev tvoria pekné zuby. Čo však, ak sa nejaký zlomí, rozpadne alebo vypadne? Ak ho zubár už nie je schopný zachrániť, či korunka by na ňom nedržala, je potrebné navrtať do kosti zubný implantát. Táto metóda býva často zdlhavá a bolestivá a nie každý zubár dokáže implantát dosadiť tak, aby výsledný zub vyzeral prirodzene. Našťastie existuje inovatívna technológia, ktorá v tomto smere dokáže výrazne pomôcť a využíva sa aj na bratislavskej zubnej klinike Art Dentistic, kde som mal možnosť vidieť, ako to celé funguje. Pri bežnom zavádzaní implantátu veľmi záleží na zručnosti zubára a tak sa môže stať, že implantát nie je umiestnený úplne dokonale, čiže výsledný zub môže byť akoby vyosený oproti ostatným. Aj preto vývojári v zubnej medicíne vytvorili technológiu Guided Surgery 3D, čiže navigovanú chirurgiu. Čiže pre pacienta je to o moc jednoduchšie, predoperačne aj pooperačne jednoducho nemusia sa vo väčšine prípadov robiť žiadne stehy, teda nemusím odklapať lalok. Je tam menej bolesti, je tam menej invazívneho zásahu. Vo výsledku ten implantát, aj tá korunka, má šancu prežiť oveľa dlhšie. Je to tkanivo okolo, bude o moc zdravšie. Všetko sa to začína CT rentgenovým skenom. Po ňom ďalej nasleduje ďalšie skenovanie zubov, ale už pomocou intraorálnej kamery. Získané údaje z oboch prístrojov sa pritom prenášajú do špeciálneho softvéru. Ten potom vytvorí komplexný virtuálny 3D model, s ktorým sa ďalej pracuje. To sa mi to spojí dohromady, kosť, mäkká tkanivá korunka a pomocou softvéru ja si tam vložím implantát. Software slúži len ako pomocník. Stále záleží na zručnosti zubára, ktorý musí navrhnúť tvar korunky a podľa toho vie presne umiestniť implantát. To je už teda na samotnom zubárovi. My si to musíme vymodelovať a vidieť, ako to má byť dopredu a podľa toho to robiť. By som to prirovnal k architektovi, ktorý stáva dom, vidí ten dom ešte predtým, ako je postavený. Niečo také, ako ja vidím ten zub, ako má byť postavený na istom mieste a aké má mať základy. Ten základ je implantát. Z virtuálnej softvérovej šablóny modelu sa frézovaním vyrába pomôcka, ktorá sa nazýva dlaha. Jej cieľom je zabezpečiť samotné navádzanie nástrojov pri zavádzaní implantátu na určené miesto. Tá dlaha sa mi vytvorí z prefabrikátu z umelej hmoty. Ten software mi to vie presne dá do polohy aj do tvaru, aký ja potrebujem. Ja ten implantát zavediem presne tak, ako ho mám virtuálne naplánovaný. Čiže v 3D rozmere ma nepustí vedľa ani o pol milimetra, ani hlbšie. Vďaka presnému 3D modelu sadne hotová dlaha do úst pacienta na mieru, pričom v mieste, kde sa má osadiť implantát, je malý otvor s plastovým cylindrom dlhým asi 6 mm. Do neho sa počas operácie vkladá ešte špeciálny oceľový kľúč. Volá sa to metóda flapless. Je to v tvare malého kružka, cez ktorý vediem vrtáky, predom dané a s presnou veľkosťou, ktoré mám napísané v protokole, čiže ja dopredu viem presne a v akom poradí mám použiť vrták a aký vrták. Urobím si dierku do ďasňa, u kosti. Postupne si pomocou kľúčov vymieniam vrtáky, až sa dostanem k veľkosti implantátu. Do vzniknutého priestoru sa osadí implantát v tvare cylindra alebo skrutky, ktorý sa ešte ručne dotiahne. Implantát býva kovový z titánu, no v poslednej dobe sa začína experimentovať aj s keramickými implantátmi, pričom výsledky štúdií vyzerajú sľubne. Po zavedení implantátu si to jednoducho skontrolujeme rentgenologicky, buď CT-čkom alebo rentgenom, presvedčíme sa, či sme to dali do správnej polohy. Implantát sa musí zhojiť a tak sa uzatvorí pomocou krytky alebo sa na neho dá spraviť dočasná korunka. Po doliečení sa rovnako cez 3D software frézovaním vytvorí zub, ktorý sa osadí na nadstavbu implantátu a pacient sa môže opäť spokojne usmievať. Podľa odborníkov je táto metóda navigovanej chirurgie oproti bežným postupom oveľa presnejšia, rýchlejšia a o dosť menej bolestivá. Ak teda potrebujete nový zub, je určite na mieste zistiť si o tejto metóde viac.